Můžeme si otvoriť 1. Mojžišovu 22. kapitolu. A je to príbeh, ktorý asi všetci, ktorí sme tu, poznáme. Je to príbeh, ktorý poznajú možno aj neveriaci. Je po týchto udalostiach Boh skúšal Abrahama a povedal mu: Abraham, on odvetil, tu som. Boh povedal: vezmi svojho jediného syna Izáka, ktorého miluješ, odiď do kraja Moria a obetuj ho tam ako spaľovanú obetu na vrchu, o ktorom ti poviem. Abraham včas ráno osedlal osla, vzal so sebou dvoch sluhov i svojho syna Izáka a keď naštiepal drevo na spaľovanú obetu, vstal, vybral sa na miesto, o ktorom mu hovoril Boh. Na tretí deň Abraham pozdvihol oči a zďaleka uzrel to miesto a povedal svojim sluhom: zostaňte tu s oslom a ja pôjdem s chlapcom tam, pokloníme sa Bohu a vrátime sa k vám. Abraham vzal drevo na spaľovanú obetu, naložil ho na svojho syna Izáka, sám vzal oheň a nôž a tak šli obaja spolu. Izák povedal svojmu otcovi Abrahamovi: otec. Ten povedal: čo chceš, syn môj? Izák sa spýtal: pozri, oheň a drevo je tu, no kde je baránok na spaľovanú obetu? Abraham odvetil: syn môj, baránka na spaľovanú obetu si obstará Boh. Tak šli obaja spolu ďalej. Keď došli na to miesto, o ktorom im povedal Boh, Abraham tam postavil oltár, naukladal naň drevo, zviazal syna Izáka a položil ho na oltár, na drevo. Abraham vystrel ruku, vzal nôž, aby zabil svojho syna. V tom z neba zazvol na ňoho Hospodinov anjel: Abraham, Abraham. On odpovedal: tu som. Anjel mu povedal: nedotýkaj sa chlapca, neubliž mu, teraz viem, že sa bojíš Boha, lebo si mi neodoprel ani svojho jediného syna. Ten príbeh je zaujímavý v tom, že Abraham nemal potomstvo. Boh mu zasľúbil: požehnám ťa. Tvoje potomstvo bude ako piesky na pláži, ako proste nebude sa dať spočítať jeho potomstvo, a na starobu mu dal Izáka od Sary. A tu vidíme, že Boh ho skúšal tak, že obetuj mi toho Izáka. Obetuj mi toho syna. A tu vidíme, že Abraham oproti tomuto slovu, ktoré dal Boh, bol pokorný. On sa ho nespýtal: pane, ako to môžeš odo mňa žiadať, veď ty si mi ho zasľúbil a teraz si ho chceš vziať. V jeho srdci musela byť veľmi veľká bázeň. Veľmi veľká pokora, pretože on neodoprel svojho jediného syna. A zaujímavé je na tom to, že Boh od neho vyžiadal to, čo on sám mu požehnal. Že vlastne to požehnanie, ktoré dal Izáka, on si ho vyžiadal: obetuj mi toho Izáka. A Abraham bol poslušný, šiel a išiel ho obetovať. A tu vidíme, že sluhom ešte povedal: ostaňte vy tu s oslom a ja idem so synom tam. Verím tomu, že to urobil preto, aby mu nikto nemohol zabrániť v tom, aby mohol posluchnúť Hospodina. A ja verím tomu, že aj Boh žiada od nás, aby sme to požehnanie, ktoré on dáva do nášho života, vedeli dávať do jeho domu. Lebo mnohokrát si neuvedomujeme, ale to, že máme prácu, že máme každý mesiac výplatu, to je skrze to, že Boh nás miluje. Že Boh vidí naše potreby, že on sa o nás stará. A možno niekedy prichádzaš a prinášaš dar a berieš to ako menej cenné, ale nemyslíš si, že to je menej cenné. Lebo ty svojim dávaním, ty podporuješ Božie dielo. Ty si to ani neuvedomuješ, ale skrze svoje dávanie, ktoré ty dávaš každý týždeň, môže tu byť každý týždeň bohoslužba. Každý týždeň môže byť vyvýšené meno Hospodina. Každý týždeň môže byť hlásané jeho evanjelium. A verím tomu, že Boh neostane nikomu nič dlžný. Verím tomu, že keď
ty budeš dávať s verným srdcom, on sa postará o teba, o tvoj dom, o celú tvoju rodinu. A možno niekedy sa pýtaš, a koľko mám dávať, aby Boh videl moju obeť. A chcem ti povedať, že to ti povie Boh. Nikto ti to neurčí. To Boh ti vloží do srdca každý týždeň, koľko máš dať. A postupne bude premieňať tvoje srdce k štedrosti podľa jeho srdca. To by bolo všetko. Môžete sa postaviť, pomodlím sa. Prosiť Stana, že by prišiel povedať svedectvo. Nie je tu? A tu je. Haleluja. Poď, poď. Haleluja. Nech ťa spoznajú ľudia, ako si sa obrátil, čo urobil Pán do tvojho života. Tak Boží pokoj, bratia a sestry, vám prajem. A ďakujem Bohu za to, jak ma oslovil, jak ma prijal do svojho stáda. Tak bolo to také krátke a také jednoduché a nerozumel som tomu, bo som hovoril aj nášmu pastorovi, keď bol u mňa na návšteve. Prišlo to tak odrazu. Pracovali sme v Čechách, bol som tam so synom a dá sa povedať s mojim synovcom. A tak jak každý deň ráno sme vstali, hej, veril som v Pána, ale neodovzdal som mu všetko. Čiže bolo to len slovo, ale srdce bolo ďaleko. Tak by som povedal, že prišlo to ráno, ja som vstál a ešte predtým večer som sa osprchoval. To bola taká sprcha, jak keď predtým sme žili vo vaničke. Tak sme sa umýli, nemali sme tam nič, nemali sme sprchu, takže sme to používali tak, jak sa to robilo predtým. A vošiel som do izby, šiel som si akože lahnúť a tak som šiahol, tak bola tam taká komoda a šiahol som a našiel som tam takú nejakú sivú knihu. Taká bola menšia, no a deti tam spali, hej, tak som nechcel svetlo zapaliť. Tak telefon si zapalil a začal som čítať. No a pochopil som, že to bolo Božie slovo. No a tak som to nebral s veľkou nejakou nádejou. Prečítal som si, zatvoril som, bol som unavený, tak som spal. No ráno som sa prebral, a hovorím deťom, chlapci, čo si dáte, čaj alebo kávu vám mám urobiť? Raňajky som im robil, tak to som to pripravoval ja, bol som tam najstarší. A oni hovoria, syn mi hovorí, oco, ja si dám čaj. A synovec hovorí, a ja si dám čaj. Dobre. Tak som sa otočil a išiel som ku konvici. Zapol som konvicu a počul som hlas. Stano, keď pôjdeš domov, pôjdeš k svojmu pastorovi, pôjdeš k pastorovi Ľubovi. Vedel som, čo znamená Ľubo, lebo vedel som dlhé roky u nás kázal Božie slovo. Otočil som sa a hovorím, Robo, syn sa tak volá. Hovorím, prečo si mi povedal, že keď pôjdem domov, mám ísť ku pastorovi? Vlado, povedal som niečo? A on hovorí, nie. Ani ja som nepovedal nič. Ale nehovor, vrajím, ja som počul, povedal si. Nie, nie, nie. No tak dobre, v poriadku, ale už ma to tak naberalo a nevedel som pochopiť, čo sa deje. Tak som sa otočil zás, tá konvica už išla a keď vypla, a zase som počul ten hlas. Keď pôjdeš domov, pôjdeš pastorovi Ľubovi. Dobre, nepovedal som už nič svojim deťom.
Hovorím, nepoviem nič, len už tak v duchu som to cítil a tak to na mňa prichádzalo. Je tá bázeň taká, hovorím, no, dobre. Bol to hlas. Vedel som, že už to vychádzalo znútra, že som to počul. Tak, dobre, dorobili sme turnus a ideme domov. No, tak čo hneď ako prvé? No, tak prišiel som domov, hej, človek príde k rodine, aby navštívil svoje deti, hej, aby ich videl. A už mne to nedalo, hej, tak som zložil tašku doma pred vo verande a otočil som sa, už som išiel. Prišiel som tam a hovorím, pastor Ľubo ma videl, hovorí, Stano, čo sa deje? Neviem, ale počul som hlas. No a on sa začal modliť, no a pán ma prijal. Amen. Sláva nášmu pánovi. Haleluja. Haleluja, sláva Bohu. Takže vidíte, ako sa obrátil. Haleluja, že počul hlas. Mohol si ešte kľudne pridať, že potom, čo sa dialo s tebou, haleluja, že si horel, že všade si kázal Božie slovo, že úplne tvoje vnútro sa zmenilo a naozaj, haleluja, bratia, sestry, Boh je živý, Boh je mocný a Boh sa vie prihovoriť aj k človeku. Takže nie je to len to, že tu robíme nejaké zhromaždenia, ale Boh vie zmeniť človeka. Takže ja by som chcel, bratia, sestry, porozprávať dneska Božie slovo, haleluja, že akým spôsobom alebo aký spôsob zbožnosti Boh schvaľuje. Ako rozpoznať práve kresťanstvo od falošného? Ako rozpoznať pravú cirkev od falošnej cirkvi? Bratia a sestry, ja by som chcel trošku sa pobudnúť aj v Božom slove s vami, pretože skutočne verím tomu, že je to potrebné. Na základe toho, že ľudia majú oči, ale to neznamená, že vidíme z pohľadu oči Boha. A Boh, haleluja, chce, aby keď človek sa obráti, aby nepozeral svojimi očami, ale z pohľadu očí Boha. A to nie je ľahké. V niektorých veciach vieme rozoznať. Napríklad, keď už čítaš Božie slovo, vieš povedať, toto je práve, toto je falošné, toto je dobré, toto je zlé. Ale na niektoré veci potrebuješ čakať aj 2-3 roky, aj viac, kým z toho vyjde nejaké ovocie, aj keď máš predtuchu, ale to neznamená, že hneď, pozor si dávajte, že hneď máš súdiť. Toto je zlé, toto je dobré, toto je takto, toto je takto. Ale skutočne potrebujeme byť opatrní. Ja vám poviem, ako ja to robím, aj z tohoto slova. A verím tomu, že za tie roky, ktoré som v Pánovi, že sa mi to osvedčilo. A kľudne aj ty potom môžeš rozoznať, že čo je pravé, čo je falošné. Pretože vieme niektoré ľahké veci napríklad posúdiť. Príklad modly. Hej. Že dajme tomu niekto, príklad obrazy, klania sa k tomu a tak ďalej. Tak ty ako kresťan, ktorý si sa už obrátil, tak vieš to z ľahkej veci proste, z Božieho slova, vieš to posúdiť a vieš na základe toho, haleluja, povedať, toto nie je od Boha, toto je od zlého. Ale sú veci, ktoré nevieš len tak povedať a ja ti poviem jednu vec, že mnohokrát ľudia hovoria, že za tým nie je Boh a je za tým Boh. A ľudia sa mýlia. Ja vám ukážem miesta z písma, na ktoré by si povedal na 100%, že keby sa zdiali v tejto dobe, že by si povedal, že to nie je od Boha. A predsa to bolo z Boha. A ja ti chcem povedať, že keď je prebudenie, keď sa ľudia obracajú, keď ľudia odovzdávajú svoje životy Bohu, diabol stále to isté robil a prichádzal, aby zasial do prebudenia rozdelenie. Lebo on vie, že veľa ľudí už od Krista neodoberie preč, ale chce zoslabiť cirkev, chce zoslabiť proste náboženstvo, nábožných ľudí a staviať k tomu, aby bolo rozdelenie, aby bolo mnoho cirkví a niekto povie, toto treba robiť, niekto povie, toto treba robiť, niekto povie, toto treba robiť a keď toto nerobíš, už si falošný, už nemáš Boha, už toto a tak ďalej. A preto je tak veľa cirkví potom.
Aleluja. Preto je veľa církví a ľudia povedia, a prečo je toľko církví na celom svete? No ja ti poviem, že Boh má len jednu církev. Boh pozerá na tvoje srdce. Ale diabol je ten, ktorý rozdeľuje. Pretože Boh je jeden. Ale diabol je ten, ktorý rozdeľuje. A ja ti poviem, že Ježiš prišiel na zem do Izraela. Aj keď ľudia, náboženskí ľudia mali oči, nemali Božie oči. A nerozoznali Ježiša Krista. Že on je Mesiáš. A viete, čo na ňom povedali? Je to známe slovo, bratia a sestry. Poďme sa na to pozrieť. Otvorte si so mnou Matúš, 12. kapitola. Verš 24. Keď to farizeji počuli, povedali, tento vyháňa démonov iba mocou Belzebula, vládcu démonov. Čo povedali proti Ježišovi? Že je démonom posadlý. Že on vyháňa démonov mocou Belzebula. Belzebul bol nejaký vládca nad všetkými démonmi a že skrze túto moc on vlastne Ježiš pôsobil. Vidíte, farizeji, ktorí sa modlili k Bohu, ktorí nasledovali pána, čítali Božie slovo a nerozpoznali Mesiáša. Môžeš čítať Božie slovo, ale ak si nežiadaš videnie od pána a porozumenie skrze jeho oči, tak ty môžeš vidieť a môžeš vidieť zlé. Aj ty, aj ja. Preto potrebujeme byť opatrní, odsudzovať a hovoriť, toto je od zlého, toto je od dobrého. Pretože vidíte, že tu farizeji, aleluja, nábožní ľudia odsudzili Ježiša Krista a povedali, že skrze démona, aleluja, vyháňa ďalších démonov. Preto, a Boh hovorí, Ježiš im hovorí potom, dajte si pozor, pretože kráľovstvo nemôže byť rozdelené a kto zhreší proti Duchu Svätému, nebude mať odpustené celý život. Máš večný hriech. A preto to nie je sranda byť takto, že postavíme sa my a teraz hovoríme, a my sme tí, ktorí všetko vieme a ideme povedať, toto je dobré, toto je zlé, toto je od démonov, toto je takto. Buď opatrný, pretože ja ti poviem, že nepoznáme dokonale pána. My sa máme posvecovať, máme skúmať duchov, ale máme byť opatrní a nie rýchli k odsudzovaniu. Amen. Pretože vidíme, že títo farizeji potom tak poblúdili, že dali Ježiša Krista na kríž. A ja ti chcem povedať, alebo dať ti otázku. Už v ranej cirkvi, za čas apoštola, keď založil Korint, už diablovi, keď v Korinte založil zbor, už diablovi sa podarilo zmiasť ich v učení. A teraz chcem ti ukázať v čom. Aby hovorili, že vzkriesenie nie je. Alebo vzkriesenie už bolo. Ale my potrebujeme vedieť, bratia a sestry, naozaj do cirkvi sa stále, to není niečo nové. 2000 rokov dozadu a už tieto veci boli. Teraz sa poďme pozrieť na to miesto, 1. Korinťanom, 15. kapitola. Prečítame od 1. do 4. verša. Bratia, pripomínam vám evanjelium, ktoré som zvestoval, ktoré som prijal, v ktorom zotrvávate. A skrze ktoré ste aj spasení, ako ho zachovávate, tak, ako som vám ho zvestoval, iba že by ste boli nadarmo uverili. Lebo predovšetkým som vám odovzdal, čo som aj sám prijal, že podľa písem Kristus zomrel za naše hriechy, že bol pochovaný a tretieho dňa vzkriesený podľa písem. Takže vidíte, tu im dáva základné učenie, aby nezabúdali na tom, že vlastne na čom sa obrátili a že toto je základný kameň kresťanstva. Že Ježiš prišiel v tele, zomrel, bol pochovaný a že bol vzkriesený. Na tomto sa zakladá naša viera. A teraz prečítame 12. verš.
Prečo to povedal teraz, keď teraz prečítame tento 12. verš? Keď sa teda hlása, že Kristus bol vzkriesený z mŕtvych, ako potom niektorí z vás hovoria, že nie z mŕtvych stania? Vidíte? On musel tieto veci riešiť, pretože už sa do cirkvi dostalo iné učenie a na základe toho už ľudia pochybovali a hovorili, že nie je to z mŕtvych stania. Že človek, keď zomrie, nič a z mŕtvych stane nie je. Ale keby sme pričítali aj 13. verš, ak Kristus nie je ak nevstal z mŕtvych, halelúja, tak naša viera, bratia a sestry, potom je marné, naše kázanie je marné, aj naša viera. Amen. Ale tým, že Kristus stal z mŕtvych, a teraz sa ťa opýtam, veríš v skriesenie? Veríš, že Ježiš Kristus bol na tejto zemi, že zomrel, bol pochovaný? Aleluja, Ježiš teraz vstúpil do tvojho života. Toto nás spája. Na základe tohoto bodu sme tu. Ale musíme dávať pozor, lebo zase, aleluja, Boh, diabol neznáša, tak ako aj Kolodziejski rozprával, neznáša jednotu. A on nechce, aby sme boli jednotní, proste čo sa týka Božieho slova. A ja teraz chcem prejsť na ďalšie také veci a rozprávať o prejavoch. O prejavoch Ducha Božieho. Preto idem postupne ďalej, lebo základ je už položený. V tomto sa vieme zjednotiť, že Ježiš Kristus sa narodil, bol pochovaný, vstal z mŕtvych, halelúja, a to, na tomto sa zaklada naša viera. Ale dám teraz ti otázku. Môže Boh sa dotýka len ducha, či môže sa dotknúť aj tvojho tela? No to je otázka. A potom si zodpovieme na základe Božieho slova, že kde je pravda. Boh sa dotýka len ducha, či aj tela? Vie sa dotknúť tvojho tela? Odpovedie? Samozrejme, že áno. A teraz ideme na to. To znamená, keď Boh sa vie dotknúť tvojho tela, keď sú prejavy, nemáme prijať všetko. Ale nemáme ani zamietnúť všetko. Vyberme strednú cestu a buďme pozorní. Ja vám potom ukážem na konci na čo. Ale nebuďme rýchli. Toto prijímame. Pozor, tvoje oči a moje oči nie sú oči Pánove. A my potrebujeme hľadieť tak, ako Boh hľadí. A ideme sa pozrieť teraz na obratenie Pavlovo. Všetci viete. Keď šiel do Damasku, len oslepol. Poďme sa na to pozrieť. Halelúja. Najprv poďme pozrieť na jeho svedectvo, keď rozpráva, myslím, pred Agripom, a potom na jeho obratenie ukážem ešte dva verše. Takže, Skutky apoštolov, 26. kapitola. Kráľ môj, cestou som na pravé poludnie videl svetlo z neba jasnejšie ako slnko a to svetlo ožiarilo mňa i všetkých mojich spolucestujúcich. Keď sme všetci padli na zem, počul som hlas, ktorý mi po hebrejsky hovoril: Saul, Saul, prečo ma prenasleduješ? Ťažko sa ti bude vspierať proti ostnu a tak ďalej. Bratia, sestry, padli na zem. Videli nejaké svetlo a padli na zem. A teraz je otázka. Halelúja. Ako, čo myslíte, išli pešo do Damasku? Halelúja. A všimni si tu, čo hovorí Božie slovo, že zrazu oni neratali. To bol moment. Len prišlo nejaké svetlo a už boli na zem. A Boh hovorí, že Pavle, prečo ma prenasleduješ? A on hovorí, kto si, pane? To znamená, ani nevedel, že je to Boh.
On sa ešte opýtal. Preto on sa nepoklonil len tak, alebo nepadol len na zem. Tu nie je napísané, že on, haleluja, že sa poklonil, oni padli. Či rovno, či dozadu, to nevieme, lebo tu nepíše. Ale tu je toto dôležité, že nejaká sila sa dotkla a oni spadli. Ale je zaujímavé, tak ako aj tu bolo povedané, jedna vec, že keď prišlo to svetlo, Pavel prišiel o zrak. A teraz sa ťa pýtam, dnes, keby sa toto stalo, na 100% všetci povieme, toto nie je od Boha. Nie je možné, že Boh sa ťa dotkol a ty si oslopol. Ja ti neverím, teba sa Boh nedotkol. A napriek tomu bol za tým Pán. Pavla museli zobrať a odviezť ho do Damasku. 3 dni nič nevidel. Bol slepý. Kto mu zobral ten zrak? Diabol? Halelúja. Vidíš? Boh sa vie dotknúť aj tvojho tela. Boh vie, ale pozor, musíme byť taktiež opatrní. Máš aj rozsudzovať. To neznamená, že v cirkvi máš teraz všetko prijať. Že teraz proste ideme, nie, že v cirkvi všetko ideme prijať. Ja som tu na to, ale aj ty, keď čítaš Božie slovo, buďme opatrní, ale nevyhaňajme všetko preč. Lebo všetko čas ukáže, či je to od Boha, alebo nie. Ale pozor, aby sme nezavreli Bohu dvere, keď chce vstúpiť. Aby sme neboli takí, ktorí hovoria, že všetko vedia. Lebo nevieme všetko. Vidíme, že Boh robí proti tvojej a mojej mysli. A to som ti ukázal len malý odvar. Ukážem ti iné veci, čo Boh urobil. A tam by si povedal skutočne, že už za týmto úplne Pán nie je. Poďme ešte teraz do Skutky 9. To len prejdeme a pôjdeme potom do ďalšieho slova. Skutky 9, 3, 4. Ako tak išiel a blížil sa k Damasku, k znenazdania ho obklopilo svetlo z neba, padol na zem a počul hlas, Saul, Saul, vidíš, znenazdania. On to nečakal. Svetlo z neba už padol na zem. A počul hlas. Halelúja. A teraz 8. verš. Potom sa vstal zo zeme, no keď otvoril oči, nič nevidel. Halelúja. Vidíte, aký Boh je veľký? A Ananiáš príde o 3 dní, pomodlí sa za ňo, pokrstí ho a už začne vidieť. Sláva Bohu. Bohu my nemôžeme diktovať, ako on má veci robiť. On vie, ako má veci robiť. Halelúja. To znamená, prejavy môžu byť, pretože Boh sa vie dotknúť aj ľudského tela. Niekto pri slove alebo pri chválach plače. A púča v tú tarsovské roves. A pritom nemáš ťažkosti v srdci. Neplačeš za inými, alebo ja neviem. A z ničoho nič príde pláč. Kto to robí? Kto sa ťa dotkol? Niekto sa zasmeje, niekto možno pocíti nejaké veľké zimomriavky. Boh vie sa dotknúť aj ľudského tela. Teraz poďme ďalej. Určite si to možno tiež zaregistroval toto. Daniel, 10. kapitola. Daniel mal videnie, bratia a sestry, veľké videnie. A poďme sa pozrieť po videní, čo sa mu stalo. Daniel 10.8. Zostal som teda sám a sledoval som to veľké videnie. Neostala však vo mne sila. Môj dôstojný výzor sa zmenil na nepoznanie, a sila ma celkom opustila.
Predstav si, aleluja, mal nejaké videnie a teraz dôstojné, aleluja, jeho dôstojné, ako je tu napísané, dôstojný výzor. Znamená, teraz ty máš dôstojný výzor a ja. Amen? Dôstojný výzor. Ale dôstojný výzor ho opustil. Vieš si predstaviť, dajme tomu, že niekoho je v nejakej veľmi veľkej slabosti, bledo a tak ďalej. On keď videl to videnie, úplne sila ho opustila. Prečo z tela? Veď mal byť svieži. Ale vidíme, že on úplne oslabol. A teraz čo povieme Bohu, prečo si to takto, Pane, urobil? Prečo tento človek oslabol? Veď mal byť plný sily a tak ďalej. Ja ti chcem povedať, keď prišiel Duch Svätý na letnice, niektorí ľudia, ktorí počuli hovoriť tých ľudí v jazykoch, niektorí ľudia sa obrátili, ale niektorí hovorili čo? Že sú opití, opili sa. Títo ľudia sú úplne mimo. Veď je len 9 hodín ráno. Hej, marma čarde iné. Už sú opití, už sa opili. A kto to urobil, bratia a sestry? Duch Svätý. A teraz ja sa ťa opýtam. Na základe čoho, akého zasľúbenia sa toto stalo v starom zákone? Kto to predpovedal? Že na každé telo príde Duch Svätý. Môžete povedať hlasnejšie? Joel. Že príde letnice, že bol vyliatý. Prečítaj si Joela, jazyky tam nenájdeš. Starci budú mať videnia sní, toto hovorí. Peter sa postaví, zarecutuje toto slovo z Joela, ale jazyky tam nenájdeš. A on hovorí, toto slovo sa naplnilo. A jazyky prišli. Prišiel vietor. Dotkol sa ľudí. A kto bol za tým, bratia a sestry? Svätý Duch. Bol za tým Boh. Preto, haleluja, skutočne veľakrát buďme opatrní, aby sme neodmietli Ducha Božieho, ale nebuďme ku všetkému otvorení. Poďme tou strednou cestou. Lebo to je naša záchrana. Rozumiete? Nemôžeš byť pre všetko a teraz všetko, čo sa robí v cirkvi, za tým je Duch Boží. Nie. Tak to nemôžeme to prijať, pretože máme skúmať duchov. Ale nemôžeme všetko, čo sa pohne, povieme, toto nie je zo Svätého Ducha. Lebo toto je tiež zlé. A ja vám ukážem potom, ako rozoznať Svätého Ducha na človeku. Že naozaj Boh je s ním. Trošku na konci, ale ešte ukážem zopár ľudí, čo sa im stalo. Poďme sa pozrieť teraz na Ezechiela. 4. kapitola 4 a 6. Boh mu povedal vlastne Ezechielovi, že akú vinu má niesť za Izrael a akú vinu má niesť za Júdu, za Júdsko. A teraz počúvaj, keby som ja takto ku tebe prišiel, že či by si ma prijal. Poďme do slova. Ľahni si na ľavý bok, polož na vinu domu Izraela, koľko dní preležíš na ňom, toľko budeš znášať ich vinu. Roky ich viny ti určím s odpovedajúcim počtom dní. 390 dní budeš znašať vinu domu Izraela. Keď to ukončíš, ľahneš si na druhý raz. A to na pravý bok. A budeš znašať vinu domu Judovho. 40 dní. Určil som ti vždy jeden deň za jeden rok. Upri teda pevne svoj pohľad i svoje obnažené rameno na obliehanie Jeruzalema a prorokuj proti nemu a tak ďalej. Už nemusím ísť ďalej, ale chcem ti povedať, že prišiel za ním Boh a hovorí, že na ľavý bok budeš toľko spať. Kana, predstav si, že ideš spať na štitút pre Vysares. Koľkokrát sa prevrátiš cez noc? Nebolo to ľahké, ja ti poviem.
Aleluja, spí na ľavík Boh na neviem koľko dní a každý deň znamenal jeden rok. Ako keby on znášal tú vinu Izraela. A potom 49 dní, či koľko tam bolo napísané za Judu, napraví bol. A ja keby som dneska prišiel ku tebe, tak ty by si mi povedal, to nemôže byť. Neexistuje. Je to tak. Pretože naše oči nie sú pánovými očami, bratia a sestry. Boh vidí inakšie ako ty a ja. A ja aj keď sa modlím, modlím sa, Pane, daj aspoň trošku, ale nech vidím z tvojho pohľadu. Pretože z môjho pohľadu rýchlo vieme vojsť do falošných vecí. Ale keď vidíš očami Pána, preto Ježiš, keď hovoril, oči máte a nevidíte. Sám Mesiáš pred nimi stál a nevideli ho. Uši máte a nepočujete. Nevedeli rozoznať, že to je Ježiš, že to je Mesiáš. A preto je dôležité skutočne, aby sme mali duchovné poznanie, duchovný vhľad. Aby sme vedeli vidieť skrze Ducha Božieho. A to je len tým, keď budeš tráviť čas s Pánom, keď sa budeš modliť, keď budeš brať vážne Božie slovo, keď sa nebudeš zahrávať s hriechmi. Tak ja verím tomu, pretože mojou túžbou je nedoniesť cirkvi, ja sa toho bojím. A ja sa stále modlím za to. Pane, nechcem cirkev doniesť do herezií. Viete, čo je herezia? Bludné učenie. Ja nechcem stráviť celý život v domnení, že slúžim Bohu, ja pritom neslúžim. Je to katastrofa. Ale ja chcem ostať v Bohu, žiť morálne, žiť pre Pána, nasledovať ho celým svojim srdcom a ostať v tom Božom videní. Aj ty buď takýto človek. Halelúja. A meritko máme, Božie slovo. A potrebujeme ho čítať. V porozumení a v poznaní. Teraz ti ukážem jednu vec. Toto by si určite už neprijal. Ostávame v Ezechielovi a prečítame 9 až 15. A poprosím ťa, čítaj so mnou pozorne, keď to budem čítať, že čo to vlastne Boh od Ezechiela chce. Lebo za tie dni chcel, hoď nenáchal nič čamaro, aby jedol len chlieb. A teraz počúvaj. Naber si pšenicu a teraz dávam mu ten recept, ako ten chlieb má vyzerať. Jačmeň, bob, šošovicu, proso a špaldlu, daj to do jednej nádoby a priprav si z toho chlieb. Podľa počtu dní, ktoré preležíš na svojom boku, budeš to jesť 390 dní. A teraz počúvaj, tvoj pokrm, ktorý budeš jesť, má denne vážiť 20 šekelov na deň. Budeš ho jedávať raz denne v určitý čas. Aj vodu budeš piť podľa miery, šestinu hina. Budeš ju piť raz za deň. A jačmenný posuch budeš jedávať, ale pečený pred tých očami na ľudských výkaloch. Bratia a sestry, viete si to predstaviť? Na ľudských výkaloch? Ja poviem vám potom, lebo on sa postavil proti tomu, ale s bázňou. S bázňou. Ale chcem ti ukázať, 390 dní. Len chlieb budeš jesť, ale nie vtedy, keď ty chceš. V určený čas. Raz denne. A nebudeš piť vodu, koľko ty potrebuješ. Koľko ja ti poviem. A teraz 390 dní. Viete, čo to bol za človeka? A ešte mu povedal, a budeš si ho piecť na ľudských výkaloch. Neviem si to predstaviť. Možno až bovoro, nejaká malá piecka. Na to, tak si ja predstavujem. Nejaké toto možno dal niečo tam a hovna tam dával proste. Dával tam drevo aby, a skrze toto, aby si urobil ten chlieb. Neviem si to predstaviť, ale tu hovorí pečený na ľudských výkaloch. Ideme ďalej, čítame. Potom mi Hospodin povedal, tak bude jedávať, tak budú jedávať Izraeliti svoj nečistý chlieb medzi národmi. To bol ako predobraz na Izraelu, že čo sa robí.
aby on im to ukazoval svojim životom. Hej, 14. verš. Vtedy som povedal, ach, pane, hospodin, ja som doteraz nikdy nepoškvrnil zdochlinu ani zverou, roztrhané meso som nejedol od mladosti až doteraz. Skazené meso som ešte nevzal do úst. Vtedy mi povedal, pozri sa, dal som ti hovädzí hnoj na miesto ľudských vykalov, na ňom si budeš pripravovať chlieb. Boh ustúpil a povedal, pozri sa, nebudeš si pripravovať na ľudských výkaloch, ale na hovädzí hnoji. Vieš si to predstaviť? A teraz predstav si, prečo to ukazujem, bratia a sestry. Prečo to ukazujem? Pretože v dnešnej dobe tento človek by bol úplne medzi nami nazvaný, že je to čo? Že je to totálny blázon. Že k nemu nemohol hovoriť Boh. Viete si predstaviť chlieb na hovädzom hnoji? Neviem si to predstaviť. To bol biochlieb. A ja ťa vži sa do kože Ezechiela. Bratia a sestry, naozaj pretrpel si veľa. A viete, koľko vysmechu mal od ľudí? Koľko sa mu vysmievalo ľudia? Ale napriek tomu on vedel, že za tým je Pán. Že Boh ku nemu hovorí. Ďalšia vec, a to bola veľmi tvrdá vec, keď som to čítal. My nerozumieme Bohu všetko, bratia a sestry, ale slúžme mu, lebo to je to najlepšie, čo môže byť v našom živote. Chcem vám ukázať jednu vec teraz. Budeš prekvapený, možno si to čítal. Ja som to zostavil, toto slovo, na základe 2 týždňov. Som sa modlil aj čítal som akurát tieto slova. Tak poďme, Ezechiel, 24. kapitola. Potom mi zaznelo slovo hospodinovo. Hospodina. Človečie, beriem ti náhlou smrťou, čo je najvzácnejšie tvojim očiam. Nesmuť však a neplač a nevyroň ani slzu. Tiško vzdychaj a nedrž smutok za mŕtvou. Turban si zaviažeš a sandále si obuj na nohy. Nezakry si ani fúzi, ani chlieb smutku nejec. Ráno som to vyrozprával ľudu, večer mi zomrela žena. Potom ráno som splnil, čo mi bolo prikázané. Halelúja. Vieme prijať aj také slova? Nie je to moc tvrdé? Čo povedal Ezechielovi? Ani smutiť nebudeš. Ani chlieb smutku nebudeš jesť. Ale budeš sa tváriť, ako keby sa nič nestalo. Preto, bratia a sestry, aj týmito veršami chcel som poukázať na to, že naozaj buďme opatrní. Neskočme na všetko. Nehovorme, že za všetkým je Duch Boží, ale nie, že vyhodíme Ducha Božieho a povieme, toto je dobre, toto je zlé, toto je dobre, toto je zlé. Buďme opatrní. My len slúžme Bohu a majme duchovné oči otvorené. Majme duchovné oči otvorené, pretože všetko sa dá zistiť, či je to od Boha, alebo nie. Všetko sa dá zistiť. Ja ti poviem už o chvíľu, že ako sa to dá a ako to robím dlhé roky. Dá sa zistiť pekne, že čo je od Pána a čo nie je od Pána. Niekedy trvá dlhší čas, musíš byť ticho. Musíš zatvoriť ústa, pozorovať. A potom to tú domienku, ktorú máš, keď sa to stane, sa to splní, mal si ju správnu. Rozumiete? Ale potrebujeme skutočne mať a hľadieť na oči Pánove. Keď som čítal Ezechiela a keď videl tú slávu, trošku vám je len poviem, boli tam 4 bytosti. Čítame o týchto 4 bytostiach aj kde? V zjavení Jana, v Zachariášovi, Ezechiel ich spomína. A teraz predstav si, čo to je za bytosť. Jedna bytosť, spredu ľudskú tvár, orlia tvár, bivolia tvár, levia tvár. Jedna bytosť. Majú krídla, a takto sú 4 bytosti okolo seba. A všetky 4 bytosti
sú plné oči. Všade. A Božie slovo nám to ukazuje, že Boh vidí po celej tvári zeme. Boh vidí dokonale. A Boh vidí hlboko aj do tvojho, aj do mojho srdca. Všetko je obnažené pred Bohom. Všetko vie minulosť, prítomnosť, ale aj budúcnosť. On vie, kedy príde Antikrist, on vie, kedy príde nové nebo, nová zem. On vie všetko, pretože je dokonalý vo svojom videní. Ale dám ti otázku. Máš dokonale ty a ja naše videnie? Vidíme naozaj všetko? Máme naozaj Božie oči? Preto buďme opatrní. Pretože na všetko, na niečo môžeš povedať a pritom nie je to tak. Ale očakávaj na Pána. Modli sa, hľadaj Boha, aby sme mali Božie videnie. Aby sme s Božím videním napredovali, tak neuklzneme niekde mimo. Ale ostaneme v Božej vôli. Haleluja. A ja chcem, a verím tomu, že aj ty chceš ostať v Božej vôli. Pozri, niekto je chorý. Príklad. Ja nevidím, ale Boh vidí. Ja vidím zvonku, on vidí dovnútra. Presne. Vidí naše dedičné proste veci. Všetko je obnažené pred ním. A my potrebujeme mu slúžiť. Hľadať ho, byť pokorný, volať na neho a nech Boh nám to vyjaví. Aj keď nevyjaví, nech príde milosť, aby prišlo oslobodenie. Ale ja mám bázeň pred týmto Bohom. Ja ti poviem, ja mám bázeň pred týmto Bohom, pretože on vidí všetko. Vidí úplne a hlboko do tvojho aj do mojho srdca. Vidí do tvojej rodiny, celá zem je pred ním obnažená. Teraz počúvaj, Ezechielovi hovorí, alebo Jeremiášovi, 70 rokov budú trpieť Izraelci v Babylonie. Ale on už vidí ďalej. Po 70 rokoch deti sa budú hrať zase na uliciach Jeruzaléma. Predstav si, že keby si len 70 rokov dopredu videl. A teraz dám ti tak takúto, len 70 rokov, keby si dopredu videl. Ale Boh svet nebol. A hovorí, pred stvorením sveta som si ťa vyvolil. A už vedel, kedy sa narodíš. Toto sú Božie oči, bratia a sestry. A určil všetko od A až po Z. Ale my niekedy ľudia sme rýchli, ale pozor, aby sme neprišli pod temno, lebo aj toto slovo mi prišlo dnes ráno, keď som sa zobudil. Môžeš vidieť a môžeš byť slepý. A ak slepý vedie slepého, obaja padnú do jamy. Aleluja. Môžeme byť kresťania, napriek tomu môžeš byť slepý. Preto, haleluja, pokorne nasledujeme Pána, čítaš si Božie slovo, posudzuj, nikto ti nehovorí, aby si nerozsudzoval, rozsudzuj, ale buď opatrný, aby vo všetkom bol Pán a aby naozaj, haleluja, ostali sme, haleluja, v tých veciach, aby sme nešli mimo Boha a aby sme nešli našim videním, ale Božím videním. Lebo keď pôjdeme Božím videním, haleluja, Pán sa k nám prizná. Ale k našemu videniu sa Pán, bratia a sestry, neprizná. Haleluja. Sláva Bohu, bratu, za tvoju horlivosť. Haleluja. Haleluja. Vďaka Pánovi. Takže, bratia a sestry, ešte jeden verš som vám chcel ukázať. Poďme na to. V tejto časti, 139. žalm. Kto pozná tento žalm? Chcem vám ukázať, aký je veľký Boh. 139. od 1. do 7. verša. 139. žalm od 1. do 7. verša. Zbor majstrovi Dávidovu žalm. Hospodin, ty ma skúmáš a poznáš, ty vieš o mne, či sadám a či vstávam, i moju mysel zďaleka poznáš, ty pozoruješ, či chodím, či ležím, o všetkých mojich cestách vieš. Ešte nemám slovo na jazyku a ty, Hospodin, už vieš, čo chcem povedať. Obkľučuješ ma zo všetkých strán. Svoju ruku kladieš na mňa, žasnem nad tvojim poznaním. Je privysoko,
Nedosiahnem ho. Kam by som odišiel pred tvojim duchom? Kam by som utiekol pred tvojou tvárou? Keby som vystúpil na nebesiach, si tam. Keby som si ustal v podsveti, si tam. Nejdeme už čítať ďalej. Ale vidíme, bratia a sestry, že Boh je všade. A že ty a ja sa neskrieme pred ním. A že jeho očiam, ale keď zhrešíš, on to vidí. Keď mu slúžiš, on to vidí a má z toho radosť. Halelujá. Niektorí ľudia povedia, pred pastorom nie. A pred Bohom áno? Halelujá. Radšej pred Bohom nie. Čo som ja? Môžeš sa skrývať predo mnou, alebo ja pred tebou. Ale Boh vidí. A Boh vidí hlboko. Boh vidí tvoj život, môj život. A toto je najdôležitejšie, bratia a sestry. My nie sme tu, aby sme sa hrali, pretože neni to, že dajme tomu, niekto v cirkvi bude veľmi horlivý. A podľa toho spoznáme, že je duchovný, že je veľmi horlivý. To ukáže čas. To ukáže čas. Amen? Halelúja. Ale my máme byť skutočne, bratia a sestry, pokorní pred Pánom, nasledovať ho, pretože ani ty, ani ja nič neskryjeme pred Bohom, pretože Boh všetko vie. Ďalšiu vec chcem rozobrať. Jazyky. Halelúja. Jazyky. Neznáme jazyky. Nemáme na to čas, pretože je to téma, ktorú by sme vedeli rozprávať aj hodinu. Dáme tomu len 5 minút. A potom vám ukážem, ako rozoznať veci. A ukončíme potom Božie slovo. Poďme 1. Korinťanom 14. kapitola 1. a 4. verš. Prvá Korinťanom 14, 1 a 4. Usilujte sa o lásku, no horlivo hľadajte aj duchovné dary, najmä však, aby ste prorokovali, lebo kto hovorí jazykom, nehovorí ľuďom, ale Bohu. Nikto mu totiž nerozumie, mocou ducha hovorí tajomstva. Kto však prorokuje, hovorí ľuďom. A kto bude a tak povzbudzuje a potešuje. Kto hovorí jazykmi, buduje seba, ale ten, kto prorokuje, buduje cirkev. A teraz počúvaj, chcem však, aby ste všetci hovorili jazykmi, ale ešte viac, aby ste prorokovali. Prečítali sme nejakých 4-5 veršov. Pavel hovorí, je to inšpirované Božie slovo, a hovorí, chcem však, aby ste všetci hovorili jazykmi. Teraz ti ukážem ďalej. Prečítajme už len posledný verš, 39. v tejto kapitole. A potom rozoberiem trošku, že čo tam vlastne hovorí v celej kapitole. Tak teda, bratia moji, horlivo sa usilujte prorokovať a nezabraňujte hovoriť jazykmi, ale všetko nech sa deje slušne a v poriadku. Vidíš, čo hovorí tu Božie slovo? Nezabraňujte. Ale všetko, na čo je, prečo je táto kapitola v Korinťanom? Ja vám to vysvetlím. Korinťania mali dary. V 12. hovorí tiež o daroch, uzdravení a tak ďalej. Ale charakter nebol premenený. Mali jazyky, hovorili v jazykoch, ale ich bohoslužba vyzerala tak. Prišli na bohoslužbu, tak ako my teraz, a celý čas hovorili, a predbiehali sa. Nič takéto slova, jak teraz. A na bohoslužbe totálny chaos. A Pavol hovorí, radšej na bohoslužbe 5 slov zrozumiteľných, ako 10 tisíc nezrozumiteľných. Pretože je neporiadok potom. Halelúja. Potom je neporiadok. A teraz počúvaj. Pavol hovorí, keď príde nový človek, a teraz všetci, keby sme začali v jazykoch, či nepovie, že... Ale pritom Pavol hovorí, vy krásne dobrorečíte. Pavol to hovorí, vy krásne dobrorečíte, ale prostý človek nevie na to povedať amen. Pretože ničomu nerozumie. Pretože sa hovorí v jazykoch.
A preto Božie slovo hovorí, na bohoslužbe, keď sú dvaja alebo traja, nech sa aj vyklada. A teraz, čo vlastne my robíme? Ja chcem, aby ste porozumeli môj zámer, že o čom to je. Bratia a sestry, začali sme bohoslužbu zrozumiteľnou rečou. Chválili sme Pána zrozumiteľnou rečou. Božie slovo je zrozumiteľnou rečou. Ale ja chcem dať priestor na bohoslužbe. Niekedy, nemusíme stále. 5 minút, že sa modlíme v jazykoch. Čo ak dá Boh výklad? Kvôli priestoru, aby Boh nám dal výklad. Ale nebudeme síliť, že teraz hodinu ideme v jazykoch. Nie, pretože už by sme boli mimo. Ale keď dáme Bohu priestor, nie je výklad, ideme ďalej. Ideme do zrozumiteľnej reči. Rozumíte? Ja ti poviem jednu vec. Ak by všetci sami doma len sebe rozprávali a nedali by sme krátky priestor len na bohoslužbe, aby mohol prísť aj výklad, ale aj kvôli tomu, že keď príde neveriaci, viete, čo sa mi deje vlastne za tých 20 rokov? Že ľudia, keď prídu na bohoslužbu a počujú slova neznámych jazykoch, viete, čo povedia? A ja to chcem. Veľakrát. Veľakrát. A ja to chcem. A ja chcem hovoriť tým jazykom. Len nech počuje, že tu niečo je iné. Potom sa mu to vysvetlí. Ale to neznamená, aby sme my z bohoslužby urobili chaos. Nech všetko sa deje medzi vami v poriadku a slušne. Pretože Boh nie je Bohom neporiadku, chaosu. Ja nie som za to, aby sme my teraz celú bohoslužbu ideme v jazykoch. Nie. Ale pozor. Ak hovoríš, dajme tomu, ak si nejak proti jazykom, ja ti poviem jednu vec. Ak ty nechceš tento kredit, ver mi, čo teraz ti poviem. Ja ťa neodsudzujem. Ale pre mňa je to, že keď Boh, a je to napísané, a chce ti to dať, prečo nemôžeš to zobrať do svojho života a viac užívať si Božej prítomnosti? Veľa slov, ktoré donesiem, je na základe toho, že sa modlím v jazykoch a prídu myšlienky, príde výklad z tých jazykov, aby som zostavil slovo. A ty potom počúvaš a rozsudzuj, či je to od Boha, alebo nie. Ale ja v jazyky verím, pretože stala sa mi jedna vec, bratia a sestry. Keď ma navštívil Pán, mal som 17 rokov. A ja som počul ten hlas, ja som vám to hovoril. Vyprázdni svoje ja, dvakrát. Vstal som, počul som, zasom zaspal. Ešte raz, ráno, keď som stal, 3 mesiace v kuse vo vnútri v jazykoch. V kuse. Som to nemohol zastaviť. V kuse, v kuse, v kuse. Stále v Božej prítomnosti. Stále vo vnútri. Proste to bolo. A ja ti poviem, že toto niečo pripravilo môj život. Na niečo. Keď som prišiel do Krížovej, nie ja som založil Jan Repka, ale akurát prišiel a pomohol som veľmi veľa. Veľmi veľa ľudí aj z Krížovej Vsi sa mohli obrátiť. Boh pripravoval. Boh pripravoval. A ty sa neboj modliť v jazykoch, keď si doma. Tvoja mysl ti povie nie, že čo to robíš. Ale ja ti chcem povedať, tu v cirkvi chcem mať takto. Ak nechceš mať jazyky, ja ťa prosím, nesúď ma. Ja ti o nich poviem a ak nechceš, ja teba súdiť nebudem. Amen. Ale je dôležité, bratia a sestry, čo je tu napísané, usilujte sa prorokovať a nezabraňujte hovoriť jazykmi. Ale všetko nech sa deje slušne a v poriadku. Halelúja. Slušne aj v poriadku. Modlil si sa už niekedy v jazykoch hodinu? Skús to. Skús tak 10 dní. Skús a uvidíš. Ja ti poviem, aj plakať budeš. Piesne budú vychádzať z teba. Pretože hovoríš nebeským jazykom.
tvoj duch se buduje. Kto má čas a kto zachytíš teraz? V Hniezdnom bol ku Gospel Fest toho roku. Je to aj na YouTube, keď si dáš Gospel Fest v Hniezdnom. Najdeš si tam skupinu zo Spišskej Novej Vsi, ktorá spievala tam New Level. Štefan Bakoš sa volá. Totálny drogista. Všetko tu proste premrhal. Ja to ešte proste, nie že prikrašľujem, ale neviem to povedať, proste vypočuj si to. Išiel, myslím, do Írska, bo do Anglicka, aj tam stále to isté. Ale keď prišiel Pán do jeho života, on to nechápal. Vypočuj si to. Povedz mu, choď, povedal mu Pán, choď pred tým oknom. Prišlo na ňoho jazyky a on sa modlil pred tým oknom v jazykoch. Ľudia vyšli, čo to robíš? Pán mi to hovorí. A modlil sa v jazykoch, v jazykoch, v jazykoch. Viete, čo sa stalo? Nedroguje. Je úplne vyslobodený. Má manželku, je vo chválach a žije s Bohom. A on bol úplne prekvapený, že čo to je, čo to z neho vychádza, lebo nebol tam pastor, nemal k tomu to vysvetliť. Ďalšie takúto skúsenosť, čo mám, bratia a sestry, je to môj kolega v práci. V tej cirkvi, nepoviem tú denomináciu, neberú až tak jazyky. Ale on bol preto otvorený, ale nemal to. Hovoril som vám to, prišiel za mnou. Hovorí, máš jazyky. Vraví mi, hej. Vraví mu, áno, mám, Boh ma požehnal. On hovorí, ale ja nemám a ja chcem. Tak ja mu vravím, choď a pomodlaj sa, volaj na Pána, Pán ti dá. Večer išiel do svojej, proste toho rušňa, motor to voláme, vošiel dnu, kľakol si a povedal, Páne, keď si dal Janovi, daj aj mne. A začal hovoriť neznámymi jazykami. Halelúja. Poprosil Pána a Pán mu dal. A ja nechcem robiť chaos bohoslužby, nie. Aj keď niekedy dáme priestor. Očakávame na výklad. Nie je výklad, ideme ďalej. Pretože nechcem, aby chaos prinášalo na bohoslužbu. Nie. Boh je Bohom v poriadku. Ale ty nebuď zatvorený pred Duchom Božím. Buď otvorený. Tento dar je nádherný dar. A ty to rozvíjaj vo svojom živote. A na konci ti chcem povedať, čo je s hlavným znamením pravého kresťana. Veľmi jednoduché, teraz ti to poviem. Čo je znamením hlavným pravého kresťana? Ježiš to povedal vo svojom slove. Poďme sa na to pozrieť. Matúš, 7. kapitola, 16. verš. Po ovoci ich poznáte. Vary oberajú strnia hrozno alebo zbodľačia fíky. Po čo poznáme práve od falošného, bratia a sestry? Po ovoci. Počúvaj ma, keď je zlý strom, nemôže doniesť dobré ovocie. Ale keď je dobrý strom, bude donášať ovocie. Preto, ak sa ti niečo nezdá, napríklad proti mne, poviem to oproti mne, a nie si si istý, nechaj čas, bo po ovoci spoznáš. Ak som zlý strom, za krátky čas, možno počkáš rok, dva roky, zlý strom nemôže donášať dobré ovocie. Nemôže! Ale dobrý strom musí donášať dobré ovocie. Ak nie si si niekedy v niečom istý, preto ti hovorím. Človek príde dopredu. Pomodlíme sa, padne. Nerozsudzuj, či je to z ducha, či z diabla. Pozeraj len na jeho život. Vareko pesešaj, či vel tele prechodí. To vezovaš, či vel bez prepuch. Toto zaznie. Toto nie je meritko.
Toto je meritko, bratia a sestry. Spadol? Dobre. Ale ovocie. A ja vidím jeho rodinu. Vidím, či je tu každý týždeň. Vidím, či sa modlí. Vidíš na jeho jazyk. Cez rozprávanie vieš rozpoznať, čo je to za človek. Či je dobrý strom, alebo zlý strom. Preto, bratia a sestry, po ovoci poznáme. Niekedy potrebuješ dlhšie čas. Veľakrát som to zažil. Musel som čakať. Ale videl som, že je to správne. A robme veci hlavne, bratia a sestry, v skrytosti. Videl som video, kde nechcem odsudzovať, ale chcem vám len ukázať jednu vec. Videl som video, kde ľudia ležali na zemi, akože v uctievaní. A jeden tam mobil, takto sa hralo a pekne sa kamerovalo a vyzerá to, že je to veľmi duchovné. Ale ja ti poviem, keď sa modlíš, rob to v skrytosti. Bohoslužba nech je verejná, ale keď sa modlíš, nepredvádzaj sa, že sa modlíš. Nemusia všetci vidieť, že aký ty si duchovný. Nemusia vidieť všetci ľudia, že čo my... Nie, nepredvádzajme sa. Amen. Aj z toho potom môžeš vidieť, čo to robia. Preto Boh hovorí, už máš svoju odplatu, lebo robíš to, aby ťa videli. Ale ty, keď sa modlíš, chod do svojej komórky. Keď sa postíš, všetko, čo robíš, rob v skrytosti, aby Boh odplatil tebe. Nebuďme pred ľuďmi, ale pred Bohom, aby Boh nás videl. Halelúja. A podľa ovocia, podľa jednania, bratia a sestry, spoznáme, že či je to dobrý strom, alebo zlý strom. Ešte jeden verš, poďme si to pozrieť. 12. kapitola, už ukončím. Matúš 12.33. To je v podstate skoro to isté, ale je to dobré slovo, aby to ostalo pred tvoje oči. Matúš 12.33. Ak zasadíte dobrý strom a jeho ovocie bude dobré, no ak zasadíte zlý strom a jeho ovocie bude zlé. Takže nepoznávame kresťanov podľa listov, podľa kvetov, že máš pekné listy, alebo ja, alebo kvety, podľa ovocia. Podľa ovocia. Preto veľa kresťanov zvonku môžeme vyzerať, že my sme fest duchovní. Že my sme fest. Ale keď pozrieš na jeho ovocie, povieš, hop, toto nie je tak. Toto nie je tak. Vidíš život, vidíš toto a už... Preto, bratia a sestry, po ovoci spoznáme. Dobrý kresťan má dobré jednanie. Jednajme dobre medzi sebou, majme sa radi, žijme v láske. Amen. Halelúja. A nech Duch Boží je tu Pánom. Ja nechcem len, aby cirkev volala príď, ducha nevesta ma volá príď. A ja nechcem ducha dať vonku. Duch nech je vo vnútri, nech je Pánom cirkvi. Amen. Halelúja. A keď si doteraz mal problém a máš jazyky, ty si to dostal, začni sa modliť. Daj aspoň 5-10 minút denne. Neboj sa toho. Halelúja. Uvidíš, že Pán ťa požehná, lebo Boh je dobrý. A teraz na tom základe sa chcem vrátiť, ale už nemusíme otvárať. Je veľa hodín. Urobíme večeru Pánovu, bratia a sestry. A robíme ju na tom základe, že Ježiš Kristus sa narodil, žil na tejto zemi, zomrel, bol pochovaný a tretieho dňa vstal z mŕtvych. A k tomuto veríš, aj keď nie si pokrstený, ale veríš tomuto, zjednoť sa s nami, tu bude chlieb aj víno, zaspievame pieseň Bohu, zober to s vďačnosťou a ak má niekto nejakú prosbu, modlitbu alebo niečo, kľudne sa pomodlíme a rozídeme sa v mene Božom. Amen. Postavme sa, bratia a sestry. Halelujá, kľudne aj chváliči, choďte, spievajte refrén. Buďte smelí. Toto miesto je vaše.
Keď tam pôjdete, ja proti vám nebudem krivo pozerať. To je vaše miesto, to je vaša služba. Halelúja. Halelúja. Kým zaspievame tú pieseň, halelúja, tak urobíme len, halelúja, urobíme krátke vyznanie. Túto prvú pieseň zaspievame len klavesmi a potom môžete hrať ďalšie, ale pridajte sa spevom potom. Povedzte, opakujte po mne. Pane Ježišu, ja ťa prosím, daj mi zo svojho videnia, aj keď mám oči, mnohokrát moje videnie nie je správne. Ale ja ťa prosím, ty, ktorý vidíš všetko, vieš všetko, daj mi poznanie, ducha múdrosti, aby som videl správne. Duchu Boží, ja ťa nechcem odháňať. Chcem byť otvorený pre teba. Naplň ma. A ďakujem ti, Ježiš, že si za mňa zomrel. A s vďačnosťou príjmem večeru Pánovu. A keď to príjmem, keď to budem požívať, prosím ťa, uzdrav ma. Či už na tele, na duši, na duchu, tam, kde je to potrebné.